je naša najúspešnejšia paralympionička a najnovšie sa rozhodla tancovať v súťaži Let's Dance televízie Markíza. Chce prispieť k búraniu mýtov o zdravotne znevýhodnených ľuďoch a svojmu tanečnému partnerovi od začiatku povedala, aby ju neľutoval. Pred tromi rokmi sa stala najlepšou paralympioničkou sveta. Sedí v štúdiu denníka SME Henrieta Farkašová. Vítajte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Tak ja som sa vás to pýtala aj pred úvodom. Ako vlastne si mám predstaviť to vaše zrakové znevýhodnenie? Čo vlastne vidíte a nevidíte? Keď ste prišli, sem ste povedali, že to máme dobre kontrastné, čiže niečo vidíte? Áno, áno, nie som nevidiaca, to stále zdôrazňujem, lebo niektorí ľudia o mne píšu, že som nevidiaca, takže nie som úplne nevidiaca. Moja taká hlavná diagnóza je vysoká krátkozrakosť, takže vlastne nablízko vidím a vidím, áno, presne také tieto kontrastné veci a plus sa mi k tomu pridružila vlastne ďalšia vec, ktorá je teda výrazne viditeľná na mojich očiach a to je vlastne to škúlenie, ktoré som si vlastne privodila na strednej škole tým, že som si presilila oči, tak mi začali takto vlastne zabiehať a to má vlastne vplyv aj na priestorové videnie a vlastne aj mozog pri videní musí vypínať to pravé oko, aby ma uchránilo toho dvojitého videnia, mm-hmm. takže vlastne na tú pravú stranu vôbec ako keby neregistrujem a mám celkovo vlastne zúžené zorné pole vlastne aj na tom ľavom oku, takže no, neviem, ako by som to opísala, že vidím tak ako keby taký zúžený, že nie v takom širokom v priestore a vlastne iba akože na blízko a ten obraz je potom v tej diaľke taký rozmazaný alebo taká ako keby machula, neviem ako by som to popísala. To ako keď sa človek pozerá cez zahmlené sklo alebo nezaostrený ďalekohľad alebo nejak tak, len je to ešte také ako keby zúžené. Rozumiem, je to blbá otázka, že sa vás toto ľudia pýtajú? Mám tiež taký trochu stres, že či vlastne toto niečo, čo je normálne sa pýtať? Tak ja s tým nemám problém, keď sa má akože, hej, niektorí sa tak aj, niektorí sa opýtajú odvážne hneď a neriešia to, niektorí sa tak opatrne, alebo sa boja opýtať, alebo sa tak opatrne opýtajú, či im to viem popísať. Tak sa to snažím, ale ono sa to úplne popísať nedá, ani neviem, či si to zdravý človek vôbec tiež vie predstaviť, takže snažím sa to aspoň ako tak, ale určite kľudne, ak to niekoho zaujímava, tak môže sa aj bližšie opýtať. Tak dobre, teším sa, že sme nezačali toto blbou otázkou a normálnou. Ako sa vyrastalo malej Henriete so zrakovým znevýhodnením na Slovensku? Fúha, tak samozrejme boli tam aj pozitívne momenty, aj negatívne momenty. Ja som vždycky bola taká aj pohybovo veľmi zdatná, nadaná a odvaha mi nechybala od mala, takže v tomto som vždycky bola taká, že som stále behala, išla, mala potrebu byť v pohybe, aj keď som miliónkrát padla a furt som bola doudieraná, doškretá, špinavá, neviem aká, ale proste ja som sa postavila a išla, že som mala ako keby takú vrtulú zadku. Mm-hmm. A na druhej strane vnímala som samozrejme, že som iná, neviem reagovať v rôznych situáciách podobne napríklad ako moji už súrodenci, keď so súrodencami som bola, alebo som teda aj rodičia vlastne tak na to prichádzali, že som o všetko teda zakopávala, narážala, kým som teda spoznávala ten svet okolo seba, alebo aj svojich blízkych spoznávala iba po hlase, keď sa ku mne ozvali, že som ich nevedela inak identifikovať. Mm-hmm. Potom z toho vznikali aj veľa už hlavne v tom období, kedy som chodila už hlavne teda už do školy, keď som začala chodiť, tak aj veľa takého neprijatia som zažila, aj posmechov, ponižovania, aj šikany zo strany pani učiteľky mojej, takže ťažko som to ako dieťa znášala, prežívala, lebo ja som veľmi chcela aj zapadnúť a veľmi som chcela cítiť to, že som ako keby rovnako hodnotná, alebo v podstate, že som v poriadku tak, aká som. A veľmi som sa snažila ja aj vo veľa veciach sa rovnať svojim rovesníkom alebo svojim bratom. Vo všetkom, čo sa dalo, tak ja som aj nechcela žiadne úľavy ani proste nič. Ja som všetko chcela robiť tak, ako ostatní. Akurát som sa nesretla úplne s takým tým pochopením a práve napríklad aj s tou pani učiteľkou to bolo také, že ona to nevedela nejak strebať, že nechodím do špeciálnej školy. A ona si myslím teraz už dospelou hlavou, že možno aj zo strachu, že nevedela so mnou nejakým spôsobom pracovať alebo nevedela, ako to so mnou zvládne. Tak ona ma snažila sa svojim správaním ako keby vyštvať a
To je hrozné, nie? Je to hrozné, áno, lebo proste ako dieťa som to veľmi ťažko znášala, lebo veľmi veľa úsilia a energie som vynaložila na to, aby som vedela fungovať so svojimi spolužiakmi bežne a nežiadala som nejaké extra úľavy alebo výhody. Áno, nevidela som napríklad na tabulu, tak to som mala povolené, že som môžem postaviť a prísť k tabuli a prečítať si, alebo som si odpísala od spolužiakov poznámky. Ale v mnohých úlohách a zadaniach, ktoré ona zadávala, som vedela držať krok so svojimi spolužiakmi. Veľakrát som ich aj preskočila, bola som aj najrýchlejšia alebo najlepšia. Napriek tomu som dostala 5, alebo mi zhoršovala známky o stupeň o 2 a tak. Takže veľmi ťažko som to prežívala. Videla som, že akokoľvek sa snažím, akokoľvek som reálne lepšia, aj tak v podstate nemôžem byť dobrá, lebo mám zdravotné znevýhodnenie. Kvôli tomu zdravotnému znevýhodneniu a nikdy nebudem mať takú istú hodnotu, ako majú moji spolužiaci. A to môžem dosiahnuť aj hocičo. A aj tak v podstate to nebude dosť. Inak toto sú niekedy také stereotypy, ktoré ľudia voči zdravotne znevýhodneným ľuďom majú, že si myslia, že keď má niekto nejaký fyzický handicap, že má aj mentálny handicap. Áno, presne tento pocit niekedy tiež mávam, že človek si myslí, áno, že keď má niekto zrakové znevýhodnenie alebo nejaké telesné, tak automaticky má ako keby mentálne, tým nechcem akože mentálne znevýhodnených nejak akože urážať, ale samozrejme to, ten prístup trošku iný k tomu človeku, ale my sme akože úplne aj po tejto stránke v poriadku a vieme na veľa vecí reagovať a vieme kadečo vyštudovať a vieme kopec vecí robiť a vieme byť v mnohých veciach dobrí, ale tie predsudky práve sú také, že nás považujú veľakrát ako keby za neschopných a slabých a tak, takže tak myslím, že vy ste to inak dosť dali okolo návo, vy teda máte zjazdové lyžovanie, teraz tancujete, že ako robíte veci, ktoré nerobia ani bežní ľudia, tak asi ano. Ste to dali v tomto zmysle, nie? Áno, áno, preto som nakoniec vlastne prijala aj po teda dlhých úvahách túto výzvu ísť do show Let's Dance, aby som možno, keď už vytvorili ten priestor, vnímala som, lebo nie je to tiež bežné, že zdravotne znevýhodnení dostávajú takýto priestor. Mm-hmm. A je s tým teda tiež problém a to sa týka aj napríklad zamestnávania zdravotne znevýhodnených alebo teda v rôznych oblastiach nedostávajú toľko priestoru. Tak som tak zobrala, že je to skvelá možno príležitosť urobiť ten možno prvý krok k tomu, aby aj tá širšia spoločnosť možno začala inak vnímať a je to dosledovaná show. Tak možno, že ukázať, že áno, aj my sme tu a takisto vieme naozaj sa naučiť aj tancovať, aj kadečo iné a že nie sme neschopní, že ak naozaj človek chce a má k tomu nejaké predpoklady a chuť, tak môže sa naučiť všetko a môže byť úplne plnohodnotnou súčasťou spoločnosti. No a keď ste zvažovali ponuku práve toho Let's Dance, tak čo ste vlastne najviac zvažovali? Čo ste sa najviac obávali? Fúha, tak strachy tam boli od prvého momentu, ak mi zavolali, tak hneď taký krč do tela som chytila a stres a všetko. A musela som sa vypýtať na to pár dní, lebo nevedela som ani vlastne reagovať v tej prvej chvíli. A potrebovala som si to nejako premyslieť a sa s tým nejako stotožniť. A či sa viem vlastne, som to riešila, či viem sa u seba vôbec predstaviť v takejto show. A ja sama mám strach účinkovať a vystupovať pred ľuďmi. Práve sa to so mnou ťahá ešte z toho môjho detstva, kedy ma veľa ponižovali a posmievali sami. Mm-hmm. A tak, takže to je taká moja fóbia, že vystúpiť teraz pred ľudí a ukázať sa im. Takže to bola pre mňa veľká výzva. Potom ďalšia vlastne práve s tým mojim zdravotným znevýhodnením a tým vlastne tou škulavosťou, že tým vlastne pútam hneď pohľad a vidno na prvý pohľad, že mám tie oči iné. A že či som na to pripravená, že to budú ľudia riešiť, komentovať a tak, alebo všeobecne mňa komentovať a ako to príjmu, že ja účinkujem v takejto show. A tak, takže veľa vecí som v sebe riešila. No a ako to prijali? A ľudia? Uh-huh. A tak väčšinou sú pozitívne reakcie a pozitívne odozvy. Samozrejme, že som čítala aj komentáre takého typu, že hej, že nemám čo hľadať vlastne v takejto show, lebo ja by som mala súťažiť teda so zdravotne znevýhodnenými. Alebo že by mi niekoho rušili tie moje oči, že prečo mi nedajú napríklad okuliare, uh-huh, aby mi to zakryli. Alebo niekto si myslel dokonca, alebo viacerí si teda mysleli, že škúlim akože na schvál na fotkách, že akože že je to na schvál, že veľa ľudí sa pýtal, tak som sa na tom akože smiala, že určite akože niekto škúlim a tak akože na schvál zo srandy na nejakej fotke, kde sme v nejakom serióznom, zrovna v tanečnej póze sme tam boli, kde vlastne komentovali fotku.
a tak, tak som iba tak akože sa na tom smiala, že hej, že ako to ľudia vnímajú a práve to je to, že áno, že ukáže, že sme tu a že je to tiež v poriadku byť aj taký. To neznamená, že to je niečo horšie alebo škaredšie alebo niečo, proste je to iné a hej, proste vedieť to prijať, že to takéto je a akceptovať to nejakým spôsobom, že naozaj že to nejako neodstrkovať, ako sa to robí, že tých zdravotne znevýhodnených väčšinou odstrkujú niekde na okraj, ale naozaj sa snažiť nejako to na tom prijatí popracovať. No inak to bola jedna z mojich ďalších otázok, že u nás vlastne zdravotne znevýhodnených ľudí akoby vôbec nebolo vidno ani na uliciach, ani nikde. V podstate sme ich odsunuli dlhodobo na okraj spoločnosti, nevidno, ja neviem, ani deti na vozíku napríklad, nevidno nevidiacich, nevidno ľudí, ktorí majú amputovanú nejakú končatinu. Napríklad v Británii má verejnoprávna televízia detský program, kde moderatorka nemá ruku a sú tam deti aj na vozíku v takej tej skupine, kde sa s nimi rozpráva šaša, že vlastne ako keby vystavujú tú spoločnosť tomu, že je rôznorodá od malička deťom a vidí teda človek tú pestrosť spoločnosti na každom kroku, napríklad aj v USA, ktorá má oveľa lepšiu tú infraštruktúru práve pre ľudí napríklad na vozíku. Tak prečo my na Slovensku to tak nemáme? Kde sme zaspali v tomto procese? Fúha, tak to je asi také nejaké... No, vždy je to o ľuďoch, lebo tie bariéry sú hlavne v ľuďoch. Že ak tí ľudia chcú a chcú vytvoriť ten priestor a tak, tak ten priestor by sa vytvoril. Ale práve, že je tých predsudkov veľa a sme takí akože uzatvorení. Myslím si, že celkovo u nás na Slovensku voči nejakým... tým inakostiam, alebo aj voči tomu. Je to možno nepohodlné, lebo tie veci sa niektoré musia robiť inak. A už keď sa niečo musí robiť inak, alebo nejaké iné cesty a spôsoby hľadať k tomu, tak pre mnohých je to už nepohodlné a náročné a nechce sa to ľuďom nejakým spôsobom riešiť. Takže neviem, no tak preto vlastne pevne v to dúfam a verím, že aj teda moje účinkovanie možno bude takým prvým krokom k nejakému posunu v tomto. A že by sa ten priestor mohol vytvárať teda či už v televízii, aj v iných teda show, alebo v nejakých takýchto podobných, ako ste teraz spomínali, alebo aj viacej tých pracovných príležitostí, lebo aj to je zamestnávateľom veľakrát nepohodlné zamestnať nejakého človeka so zdravotným znevýhodnením a podobne, alebo teda tú infraštruktúru, alebo tie nejaké miesta, kde ľudia môžu tráviť ten voľný čas alebo sa nejakým spôsobom realizovať, tak aj vo voľnom čase alebo voľnočasové aktivity, a aby mohli byť ľudia vonku a mohli naozaj žiť nejaký plnohodnotný život, nie iba doma zavretý, tak určite by bolo fajn, ale kým tam budú tie predsudky, že tí ľudia sú nejakým spôsobom neschopní a bude sa na nich pozerať, že sú nie dosť hodnotní pre túto spoločnosť a nie sú pre spoločnosť prínosom, ale príťažou, tak kým sa tento pohľad nezmení, tak asi ani žiadna zmena nenastane. Takže... Tak dúfam, že na tom budeme všetci pracovať. Nemali ste strach pri tom Let's Dance aj z toho, že niekedy komerčné televízie vedia hrať na takú prvú signálnu emocionálne, že to možno uchopia nejako nevkusne? Nebali ste sa aj tohto? Trošku áno. Aj už sa tak akože nad tým zamýšľam, že teraz ma viacero aj médií kontaktuje aj o rozhovor a tak, tým môjim účinkovaním a vlastne, že sa aj veľa ľudí pozitívne reagovalo aj na môj teda prvý tanec a veľa naozaj aj lajkov, aj pozitívnych komentárov sme dostali a mnohí ľudia nevedeli, čo môžu odo mňa očakávať. Ja myslím, že som teda s môjim tanečným partnerom mnohých teda aj prekvapila a teraz je taký celkom veľký záujem a niekedy ja už z toho až bojím, že či mám akože všetky tie oslovenia prijať a byť, aby som nebola nejak, zase to nebolo nejaké presítené, že teraz všade sa iba o mne píše a všade vlastne iba táto téma sa rieši. Lebo to ľudia tiež, čo tak vnímam, nemajú radi, keď niečo sa pretlača a stále iba to a to a to. Takže akože sa aj nad tým teda zamýšľam a áno, aj už som sa aj vlastne v produkcii rozprávala, že aby to nebolo veľmi také, aby sa to neriešili, lebo už ľudia potom to začnú vnímať, že príliš na tie emócie sa hrá, príliš sa na to tlačí, tak aby to nebolo nejaké kontraproduktívne. Takže áno, tie obavy tam boli, ale verím, že sa to nejak akože
nebude niesť nejako v takomto duchu. Myslím, že zatiaľ to ide celkom dobre. Vy ste inak evidentne pohybovo nadaná, ono to pri tom tanci dosť vidno. Ale začneme tak ako po poriadku. Ako ste si vy vlastne našli cestu k lyžovaniu? Cestu k lyžovaniu? Tak neviem, možno, že lyžovanie si našlo mňa, alebo neviem, ako by som to povedala, lebo vôbec to nebolo nejaké cielené z mojej strany alebo plánovaná nejaká aktivita. Tým, že vlastne nepochádzam ani z lyžiarskej rodiny, ani z lyžiarskeho kraja. So svojím zrakovým znevýhodnením som bola vo veľa veciach brzdená. Tak ani by ma nenapadlo, že by som ja mohla byť raz lyžiarka. A už vôbec nie, že by som mohla dosiahnuť nejaké svetové úspechy. Takže ono to vlastne prišlo, keď som začala chodiť do tej špeciálnej školy pre zrakov postihnutých do Levoče na strednú školu a absolvovala som bežný lyžiarsky výcvik v škole a v podstate to bola pre mňa taká láska na prvé zošuchnutie. To tak ja tomu vravím, lebo ako som sa postavila na tie lyže a ten pocit, ktorý som ja zažila na tých lyžiach, tak to bol pre mňa akože niečo neskutočné, čo som dovtedy ako keby nezažila a strašne sa mi to páčilo a mala som odvahu sa púšťať dole kopcom, veľmi rýchlo som napredovala. Tak môj telocikár bol z toho ohromený, že on ešte nevidel taký talent, že niekoho tak rýchlo sa naučiť lyžovať a mať tú odvahu naozaj púšťať tie lyže dole kopcom. Tak v podstate on má zásluhu na tom, že sa zo mňa stala vlastne aj pretekárka. On ma vlastne nasmeroval k tomu pretekovému lyžovaniu a on podporil moje prvé kroky. A on bol vlastne môjim prvým navádzačom, takže v podstate mi to takto prišlo až v 17 rokoch do života. To je brutál. Inak ja som videla, že vy ste zažili na tých lyžiach už aj dosť brutálne veci. Čítala som, že ste napríklad mali štvornásobnú zlomeninu tváre. Áno. A museli vás teda operovať v Innsbrucku. To ste sa, ak sa nemýlim, zrazili s nejakým snowboardistom na svahu. Áno, tak. To sa dá ako otriasť takýchto vecí. To ja už by som sa na lyže asi nepostavila po takomto zážitku. Fúha, tak to bol iba taký prvý zážitok. Potom som mala ďalšie zlomeniny a úrazy a mala som 5-krát kolena operované, mala som takisto roztrieštenú ruku. Vrtuľníkom ma prevážali do nemocnice aj sanitkou, aj saňami dole z kopca, aj kadejakým spôsobom, ale ja som mala v sebe tak silný ten hnací motor a tak veľkú túžbu zažívať ten pocit slobody na tých lyžiach, ktorý som ja zažívala, že proste mňa neodradilo žiadne zranenie a žiadna bolesť a proste moja prvá otázka na doktorov bola hneď, kedy môžem ísť na lyže a nech to proste, či to nevieme nejak urýchliť tú rekonvalescenciu. Takže v tomto som bola taký dosť veľký nezmar a asi tak akože dobrá aj psychická odolnosť nejaká, alebo čo, nejaká mentálna, že nejaké mentálne bloky tam neboli, lebo áno, mnoho ľuďom a aj športovcom sa presne takéto stane, že po nejakom už ťažkom zranení tam vznikne už nejaký blok a už potom sa nevedia vrátiť do tej formy a nevedia, už majú tam taký ako keby aj strach trošku ísť do tej rýchlosti a púšťať lyže dole kopcom a... A toto som ja, chvála Bohu, nemala. No prečítala som si o vás, že ste taký dobrodružný typ, že ste boli aj na študijnom pobyte v Kapskom meste a tam ste skákali bungee jumping, lyžujete, teraz tancujete. Tak ste taký adrenalin junkie? Rozumiem tomu správne, že vás to baví? Áno, úplne. Akože ja takéto adrenalinové veci milujem a spestrujem si tým svoje život. No. Tak, aby som mohla povedať, že nežijem nudný život, že žijem taký celkom, myslím si, že zaujímavý aj sledom na niektoré tie limity, ktoré s tým zdravotným znevýhodnením sú, ale ja si niekedy aj sama vytváram nejaké tie príležitosti alebo také ako keby výzvy sama pre seba, aby ma to nejakým spôsobom posúvalo, rozvíjalo, aby som sa z tej svojej komfortnej zóny dostala a aby som sa vedela v podstate tým rozvíjať. Takže preto som vlastne sa rozhodla ísť aj na ten študijný pobyt, aj keď som si to bola, kedy nevedela predstaviť, ako by som ja sama odišla do sveta, keď neviem poriadne jazyk a nevidím. Ale potom to tak nejak vo mne dozrelo a som si povedala, že to chcem skúsiť. A moja rodina bola z toho najprv v šoku a ma o toho odhovárali a že čo vymýšľam, ale... Ja som to všetko zariadila, zabezpečila tak, aby som to tam vedela zvládnuť. Samozrejme, že som išla cez agentúru, ktorá o tom vedela, že mám zrakové znevýhodnenie, vedeli o tom v škole, že boli všetci informovaní. Mala som tak vybavené ubytovanie, aby to bolo blízko školy, aby som sa vedela sama presunúť. Na letisku som mala zabezpečnú asistenčnú službu, aby som sa tam nestratila. A tak, takže samozrejme, že tie veci som si tomu prispôsobila, aby som to vedela zvládnuť a tak som teda mohla odísť a absolvovať to. Alebo som prišla do Bratislavy, aby vám tu sama, moja rodina je teda odo mňa ďaleko. Ale tiež som si to vybrala preto,
aby som bola odkázaná sama na seba, aby som sa dostala do tých situácií, kedy sa si musím ja sama vedieť poradiť a vedieť sa nejakým spôsobom niekde aj zorientovať alebo vybaviť si veci. A tak bez toho, aby som vlastne mala na blízku svojich blízkych a aby ma to viacej nejakým spôsobom posilnilo a rozvíjalo. Viem si predstaviť, že vás teraz pozerá nejaké malé dievča so zdravotným znevýhodnením a povie si, že aj ja toto chcem pre seba. A ja chcem mať takýto pekný, plný život. Tak to je asi dobré, nie? Že sa na to pozerajú aj malé Henriety teraz. Určite áno. Ja som veľmi vďačná za ten svoj život a za tú svoju životnú cestu, aj keď nebola ľahká, lebo veľmi veľa aj ťažkých vecí som na nej zažila. Ale vždy som si tiež povedala, keď boli aj tie ťažké momenty, ťažké chvíle, že všetko ťažké raz pomíni. A vždy som verila tomu, že sa to potom obráti na to dobré. A na tej svojej ceste som stretala aj tých ľudí, ktorí ma vedeli potom nejakým spôsobom posunúť a podporiť a videli vo mne nejaký potenciál a podporili ma. A ak teda viem nejakým spôsobom aspoň jedného človeka inšpirovať alebo nejakú pozitívnu zmenu v ňom vyvolať, tak som veľmi rada a veľmi sa tomu teda teším, ak to tak je a ak ma ľudia vnímajú ako inšpiratívnu osobu. Určite. Ja som to už hovorila, vy ste naša najúspešnejšia paralympionička. Stali ste sa aj najlepšou paralympioničkou sveta. Správa sa k vám Slovensko ako k najlepšej paralympioničke sveta? No, pravdu povedec, ani veľmi nie. Pri tomto som tiež zažila viacero vecí. Už keď len zoberiem vlastne tú minuloročnú moju vlastne podporu finančnú alebo podporu teda mojej prípravy z ministerstva školstva. Tak práve po všetkých tých úspechoch, ktoré som dosiahla, aj tých svetových oceneniach, ktoré som dostala, tak si myslím, že som veľmi takú až dehonestujúcu a neadekvátnu podporu dostala ešte s arogantným s nejakým vyjadrením od pána štátneho tajomníka, že ešte boli ku mne veľkorysí. A to bola vlastne suma 5000 eur na celý rok pre mňa plus navádzača, ktorý takisto potrebuje celé materiálno-technické tréningové zabezpečenie ako ja. A tak som si povedal, že to asi ani sa nikde nemôže stať, asi iba túto, lebo naozaj už ani neviem, že čo by som mohla ešte iné akože dosiahnuť, alebo čo viac urobiť, alebo ako lepšie reprezentovať krajinu, aby som sa dočkala nejakého väčšieho uznania. A toto bolo úplne také, že aj tento človek vôbec aj smerom nielen ku mne, ale čo som mala skúsenosť, tak smerom k paralympionikom všeobecne nemá proste žiadneho uznania. Aspoň ja mám teda tú skúsenosť s ním, čo som ho počula, čo som s ním nejaké rozhovory čítala, tak proste on paralympionikov a paralympijský šport neuznáva. A to je, myslím si, že veľmi smutné, lebo ani nemá poňatia o tom, že čo je vlastne, o čom je paralympijský šport a čo všetko musia tí paralympionici tiež na tej ceste k nejakej medaile vynaložiť, koľko aj úsilia, energie, aj financií. Takže a na tom je ešte najsmutnejšie to, že ani nemá záujem sa o tom niečo viacej dozvedieť. Tak môže si pozrieť tento rozhovor, keby chcel. Vy ste teda na základe aj tohto skončili športovú kariéru minulý rok, ak som to správne pochopila. Bol to pre vás ťažký rok? Odchádza sa z vrcholového športu ťažko, obzvlášť teda s toľkými úspechmi? Určite sa odchádza veľmi ťažko z niečoho, čo človek miluje a prečo žije a čo robí úplne naozaj z celého svojho srdca a tak. Takže nie je to úplne jednoduché, ale v podstate v živote každého vrcholového športovca príde raz ten moment, kedy tú kariéru bude musieť ukončiť. A veľa som ja nad tým sa tiež zamýšľala, že kedy by mala byť tá správna chvíľa, alebo či už je, alebo nie, alebo koľko. Aj keď mnohí ľudia ma aj presviečali, ešte stále presviečajú, aby som sa vrátila. A tak, ale niekde už som tak začala pociťovať vo vnútri, že asi sa potrebujem pohnúť v živote iným smerom. Že už pri tom lyžovaní som dosiahla všetko, čo som mohla a to lyžovanie mi odovzdalo všetko, čo malo. A práve na to, aby som sa vedela nejak aj posunúť zase v živote alebo zase ďalej sa nejakým spôsobom rozvíjať, tak potrebujem asi urobiť tú zmenu. A vlastne zvažovala som síce aj také možnosti, že by som niektoré disciplíny ešte vypustila. Zamerala sa iba napríklad na rýchle disciplíny, ktoré boli moje obľúbené. Alebo som rozmýšľala, že či potiahnem ešte sezónu 2.
Ale práve teda aj postoj toho ministerstva to vo mne tak akože iba potvrdilo, že asi bude už najvyšší čas urobiť ten krok a posunúť sa niekam ďalej, takže... Inak to je zaujímavé, že vy napriek takýmto vrcholovým fantastickým výkonom a úspechom ste sa stále popri lyžovaní museli živiť inou prácou? Áno, paralympionici v podstate nie sú profesionálni športovci. To je tiež vlastne ďalšia vlastne taká vec, ktorá na Slovensku sa zatiaľ ešte ťažko nejakým spôsobom keby presadzuje. Máme iba dvoch parastrelcov, ktorí sú profesionálni športovci, ale my ostatní nie sme a áno, musíme si nejakým spôsobom ešte hľadať nejaké zamestnanie alebo mať nejaký príjem, aby sme vedeli žiť. A napríklad aj pre nás lyžerov je to veľmi náročné, lebo aj lyžovanie je šport, kde musíme cestovať za tými podmienkami, lebo na Slovensku sa trénovať nedá, iba veľmi krátko je tá vlastne sezóna zimná, my už vtedy vlastne pretekáme, takže musíme dávno natrénované. Takže vlastne celá tá príprava väčšinou prebieha mimo Slovenska a veľa cestujeme a nie je to jednoduché vlastne si nájsť aj také nejaké zamestnanie, kde vám toto budú aj tolerovať toľké absencie a tak, takže no je to taký problém, že sa na to nejakým spôsobom ani neprihliadá, ale aj keď zoberieme aj napríklad odmeňovanie už po získaní nejakých medailí napríklad na paralympijských hrách, tak tam síce my ako pretekári odmeny dostaneme, ale zase sa neprihliadá na toho navádzača, že je tam vlastne navádzač, ktorého my potrebujeme k tomu výkonu a ktorý presne to isté musí tú istú robotu odviesť za ten istý čas, energiu a takisto za tým cestovať. Ja ho tam musím mať stále na tom tréningu, na pretekoch, že proste ja neotrénujem bez neho, iba príde na pretek a so mnou odpreteká. Že to je ako keby ďalší športovec, ktorý do toho investuje naozaj veľké úsilie a nie je to tiež brané ako keby ako plnohodnotne nie je ocenený a takisto aj v tej finančnej podpore nie je vlastne zohľadnený ten navádzač. Takže my sme veľakrát my so zrakovým znevýhodnení ešte aj voči našim kolegom, ktorí majú iné znevýhodnenie a nepotrebujú navádzača, že majú telesné znevýhodnenie, tak napríklad na nich ide tá podpora a vlastne je to vlastne na toho jedného človeka, ale u nás sa to musí deliť medzi dvoch, takže navyšuje sa tam niečo, ale je to proste je to malá suma proti tomu, čo všetko to vlastne stojí. Rozumiem. Keď by sme sa vrátili k tomu tancovaniu, ako sa vlastne vy orientujete na tom parkete? Ako si to mám predstaviť? Lebo vlastne vy máte tie nácviky v inej telocvični. Áno. Tak tam poznáte ten priestor, kde cvičíte, ale potom zrazu sa presunete do Incheby. Máte tam generálku, máte tam nejakú jednu skúšku, predpokladám. Ako rýchlo sa dá naučiť vlastne zmeniť ten priestor, ktorý je pre vás iný? Tak hlavne pred prvým prenosom sme mali možnosť si vyskúšať ten parket aj viackrát. Mali sme najprv priestorové skúšky a potom ešte sú dva dni kamerové skúšky a potom ešte generálka, takže vlastne už aj na tom hlavnom parkete si to vlastne vyskúšame viackrát. A už v podstate aj keď skúšame tú choreografiu novú, ešte vlastne v tých tréningových priestoroch, tak napríklad už môj tanečný partner už mi stále hovorí, že teraz tu stojíme a tu bude čelo a tuto je zadok a tuto sú boky, že tak si mám vlastne predstaviť, že sme už vlastne akože v tej miestnosti, že stále to tak postaví a potom samozrejme máme priestor na tých kamerových skúškach si to aj viackrát tam odtancovať. Takže on už keď človek vie ten tanec a vie už tú choreografiu, tak už to nie je úplne až také náročné sa preorientovať do iného priestoru. Hlavne, keď už som aj v tom priestore už bola predtým, alebo že nevychádzam na ňo prvýkrát tú nedeľu, tak to nie je úplne také náročné. Takže skôr je to náročné, kým sa to učím a kým sa naučím tú choreografiu a vedieť sa vlastne v tej choreografii orientovať v priestore. To je náročnejšie ako už naučenú choreografiu preniesť do iného priestoru. Vy máte partnera tanečného Mareka. On je veľmi mladý, má ano. 23 rokov, myslím. Tak on sa asi tiež učí za procesu, čo je pre vás najlepšie, ako vám má čo najviac výzvu strety. Predpokladám, že o tomto sa nejaké knižky asi nedajú načítať, že ako tancovať v Let's Dance s niekým, kto má zrakové znevýhodnenie. Tak učí sa aj Marek za pochodu? Určite aj Marek. Pre Mareka je to dobrá škola. A nemá to, tiež si myslím, že úplne jednoduché. A
veľa nových vecí a informácií mu tiež prišlo vlastne so mnou do života a tiež bol z mnohých vecí prekvapený a presne na ňom sa mi to potvrdilo, že ako ľudia, ktorí neprišli do kontaktu s niekým so zdravotne znevýhodnením, že ako majú predstavu a že aký bol on udivený z mnohých vecí, že ja toto robím a hen to robím, čo aj to viem. Čo napríklad, povedzte? Tak neviem, ja som vravila, že viem bicyklovať. A ty vieš bicyklovať? Alebo že si navarím. A ty vieš si aj navariť? Alebo a niekedy až ja tak až reagoval, že mne to bolo až tak trošku aj smiešne, lebo že naozaj fakty, akože ľudia si myslia, že naozaj, že sme ako keby neschopní. Tak mne to prišlo akože tak smiešne. Ale určite môžu byť ľudia aj takí, že si nedokážu nič urobiť, ale závisí od toho, že ako aj ten človek vyrastá, ako sa k nemu pristupuje, v akom prostredí vlastne funguje, lebo keď sa k zdravotne znevýhodnenému tiež pristupuje ako k chudáčikovi, ktorý je naozaj teraz má zdravotne znevýhodnenie, musíme okolo neho obskakovať a nie je schopný nič urobiť, tak on tak aj vyrastie, tak ho vychovajú a presne z neho nič ani nebude. Ale keď sa k nemu vlastne pristúpi tak, ako nejaký plnohodnotný, naozaj hodnotnej bytosti, kde áno, treba si brať do úvahy, že sú tam nejaké limity a možno hľadať iné trošku spôsoby a cesty a možno viac trpezlivosti to chce a času a energie aj pre toho zdravotne znevýhodneného, aj pre to okolie, ale ak sa k nemu naozaj pristupuje ako k človeku, ktorý takisto dokáže zvládnuť všetko, tak potom vie byť plnohodnotnou súčasťou spoločnosti a vie zvládnuť naozaj všetko. Vy ste tak s tým Marekom, teraz idete do tretieho finále večera, to je tretí týždeň, ale predtým ste ešte, myslím, 6 týždňov nacvičovali, čiže už sa poznáte zhruba tomu, dajme 2 mesiace. Ja to tak sledujem, že aký citlivý vie byť ten váš tanečník, ten váš partner Marek, lebo počas jednej reklamy vás jeden z druhých spolutanečníkov skoro udrel palicou, ktorú mal ako keby ako kompárs a teda on veľmi citlivo ako keby sleduje, že keď sa niečo takéto stane, bolo to veľmi sympatické. A vy veľa hovoríte o tom ľutovaní, aj v prvý finálový večer to zaznelo niekoľkokrát, že ste hovorili, že nechcete, aby vás ľutovali, tak jedna vec je prakticky, aby vás niekto neudrel palicou, to je citlivé. Tak ako vyzerá to ľutovanie? Ako si to mám predstaviť? Tak presne tak som napríklad aj v súvislosti s Marekom nechcela, aby mi zostávalo niečo len jednoduché, alebo ma teraz bude šetriť na tréningu, že ja neviem, nevládzem, alebo neviem. Tak proste ja som chcela, aby ku mne pristupoval rovnako. Aj keď tú metódu alebo spôsob tej výučby musí tomu prispôsobiť, samozrejme tým môjim potrebám. Ale aby nebral teraz, že on je chudáčik, alebo že teraz nevládze, alebo potrebujeme, ja neviem, viac oddychu, alebo menej tréningu, alebo nejak zjednodušiť kroky, aj keď samozrejme tiež sa mi to snaží prispôsobiť, tak aby som v tom ja vyzerala dobre, aby som alebo čo mne nejakým spôsobom sedí, ale aby to nebolo také, že zatancujem nejaké dva kroky a teraz všetci mi za to zatlieskajú, že aké super to bolo a tak. Takže ja som naozaj chcela, aby mi zostavil aj peknú nejakú choreografiu, kde naozaj ukážem nejaký tanec, nie iba nejaké dva kroky stanca. A že aj na tom tréningu v podstate bude so mnou jednať a komunikovať a ku mne pristupovať normálne bez prihliadania. Samozrejme prihliada, alebo sa ma pýta, že či keď mi niečo ukazuje, že či to viem zaregistrovať, zachytiť, alebo mi potom akože väčšinou ho aj veľakrát ohmatávam, že tie pozície, lebo ten tanec je v tom náročný, že strašne veľakrát sa tam mení poloha tela a úplne inak aj tie kroky, alebo to postavenie tela inak je v latinskoamerických tancoch, inak je to aj v štandardných tancoch a veľa zmien smeru, pohybu a práca s tým telom. A neviem to všetko odčítať, aj keď ho vidím, že tie základné pohyby vidím, ale už potom tie detaily neviem. A potom on mi v podstate stále, alebo mi ukáže on na sebe, že keď som v nejakom zlom postavení, že no tak pozri, teraz ho nahmatám, že teraz ty stojíš takto. A teraz ja chcem, aby si ty stála takto. Že on mi proste ukáže aj tú zmenu, aby som to vlastne vedela navnímať, aby som to vedela lepšie nejako pochopiť, že ako vlastne mám stať, alebo čo mám robiť, alebo aký krok mám ísť a tak. Takže ako veľa sa mi to snaží opisovať kadejako niekedy a naozaj to nie je jednoduché aj pre mňa, lebo naozaj keď ten zrak chýba, tak človek, čo vie odčítať hneď na prvý pohľad tým zrakom, tak keď to nie je, tak sa potom ťažko a hlavne toľko vecí okolo toho tanca, čo je, tak to nejakým spôsobom inak vstrebať aj do toho tela, aj do hlavy. Takže v tomto som ja veľmi vďačná, že ten Marek je naozaj taký vnímavý a citlivý a ja som to už tak viackrát aj povedala, že ja som úplne mala pocit,
na začiatku, že on bude môj tanečný partner. Že ja som ho videla vlastne v minulej sérii, ako keď tancoval s Kristínou Svarinskou a úplne na mňa tak pôsobil, že toto je človek, ktorý to určite bude vedieť so mnou zvládnuť a nejakým spôsobom som mala ten pocit, že taký silný pocit, že Marek bude môj tanečný partner a keď mi ho vlastne oznámili koncom januára, tak hovorím, ježiš, že aký super, že naozaj ten pocit ma nesklamal. Šiestý zmysel. Áno, ten šiestý zmysel teda tam bol a od prvého momentu, ako vlastne ma aj chytil aj v tom ateliéri, kde bolo plná tma a ma krásne viedol, ako keby to robil ja už roky, rokúce a akože úplne som akože bola z toho tiež milo prekvapená. Ale samozrejme, vie byť aj tvrdý a taký prísny, alebo niekedy taký veľmi vážny a seriózny, že aj zo začiatku nám to dlhšie trvalo, kým sa tak vedel aj on uvoľniť, že ja som sa až niekedy veľa smiala aj na tréningu a on stále bol taký vážny a ja už som sa niekedy tak, čo si o mne myslí, že či si nemyslí, že mi šibe, alebo že či mu to vôbec či mu to prekáža, alebo niekedy on je stále taký vážny a tak, ale potom sa už trošku aj on uvoľnil, ale niekedy ešte aj teraz vie byť taký vážny a potom neviem, že či sa akože hnevá, alebo či je nejak akože ho štve, že mi to nejde a niekedy aj áno, aj to. Ale... Tak je to náročné, je to vypeté, rozumiem. No a keď ste Henrieta na začiatku hovorili, že vlastne ste rozmýšľali, prečo neísť do Let's Dance, alebo ísť do Let's Dance aj tým, že nie ste zvyknutá vystupovať, tak s tým sa ako vysporiadate? Lebo na vás to teda, priznám sa, vôbec nevidno. Vy vyzeráte aj na tých prenosoch, ako keby ste sa preto to narodili. Tak to ste dobrá herečka, alebo... No, tak akože za herečku sa teda vôbec nepovažujem a s tým som mala tiež veľký problém, že ako aj ten výraz do toho dať a tak, že z toho mám ešte stále hlavu smutku niekedy, že jak taký výraz, že ak ja nie som herečka, neviem to tak podať, ako tí herci to vedia. A no, hlavne pred prvým prenosom som mala neskutočnú trému a úplne som sa celá klepala a ani nohy mi tak nefungovali a celé telo. Však aj vlastne pán Ďurovčík povedal, že potrebujem byť ladnejšia, ale ja som vlastne ani nevedela byť, lebo ja som bola v takom krčia vyklepaná, no a už celý týždeň vlastne som bola v strese veľkom. A druhýkrát to už bolo lepšie? Druhýkrát to už bolo trošku lepšie, ale až hlavne na tom prenose už som bola prekvapená, že som bola celkom, celkom kľudná. Ale práve na kamerových skúškach, kde vlastne ani ľudia neboli, iba vlastne kameramani a režisér, ale inak v podstate tam nikto nebol, tak som mala oveľa väčší stres ako už ten hlavný večer. Takže som si povedala, že no, že asi som teda na dobrej ceste, že možno, že sa dopracujem aj k tomu, že sa budem úplne v pohode cítiť a budem si to aj užívať. Tak uvidíme tie ďalšie kola. Aké máte plány? Predpokladám, že hoci je... byť vrcholovou športovkou náročné, tak vám to chýba teraz. Vy ste hovorili, že ste potrebovali sa možno už aj posunúť ďalej, lebo ste dosiahli najviac, ako sa dá, to je fakt. Čiže čo ďalej? Máte už plány? Nemám práve, že plány. Zatiaľ som si nevedela nejaké úplne si ani sama sebe zadefinovať, že čo by som ďalej chcela. Aj z tohto hľadiska to bolo náročné ukončiť, lebo som povedala, že predtým som mala teda status z toho, že som športovkyňa, že som úspešná športovkyňa a teraz som povedala, že keď to ukončím, tak v podstate ako keby, že to hľadanie takej tej identity, že teraz kto som, alebo čo som a čo budem, bolo tiež veľmi náročné. Ale tak som si povedala, že potrebujem to nejakým spôsobom pustiť a tiež nevytvárať ten tlak, ale hlavne som cítila veľmi veľkú únavu na mňa doľahla, už keď som to vlastne celé lyžovanie pustila. Som vlastne tak veľmi silno cítila, že teraz potrebujem, ja neviem ako dlho, len potrebujem sa zregenerovať a zotaviť sa, lebo to boli vlastne náročné roky a stále v jednom kolobehu a aj tie zranenia aj všetko a veľká záťaž vlastne na telo aj teda aj na psychiku a naozaj ma to teraz tak dobehlo. A som si dlho aj vyčítala, lebo mala taký pocit, že som ako keby neaktívna, neefektívna, nemám nejaký prínos pre nič, že proste že iba som, ale potom som si povedala, že proste teraz mám také obdobie a môžem si to v podstate, prečo by som si to nemohla aj ja akože dovoliť, aby som naozaj sa z toho zotavila a potom, že ma to nikde nejaký spôsob netlačí, aby som teraz hneď išla vlastne z jedného do druhého a proste si dovoliť dať ten priestor aj na takú ako keby regeneráciu. No a potom vlastne prišla ponuka sem do Let's Dance, takže teraz účinkujem tu a to mi zabera tiež dosť času a energie. No a keď toto skončí, tak uvidíme. Verím, že mi niečo život prinesie ako doteraz. Ja som teda tomu tak nastavená, otvorená, že určite
niečo príde, keď sa zase jedny dvere zatvoria, tak potom sa nejaké otvoria. Takže snažím sa na to nejak netlačiť, lebo ma to frustrovalo. Tak vy máte vlastne taký sabbatical, nie? Držíme vám palce aj v Let's Dance, aj teda vo vašej ďalšej ceste. Henrieta Farkašová, ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem veľmi pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.